nás tu 148, od učiteľiek materských škôl až po vysokoškolských pedagógov, takisto tu boli študenti, žiaci, zhruba asi nejakých 35. Možno by sa dalo povedať, že sú spokojní učitelia v Nitrianskom vyššom územnom celku, ale nie je to tak. Parlament schválil síce navýšenie 5%, ale do tarif to ide len stredoškolským, základoškolským učiteľom, neučitelia idú špeciálne, no a nehovorím o vysokoškolských učiteľov, ktorí takisto si zaslúžia tieto peniaze. Čo sa týka nepedagogických, tak tam je to úplne situácia dramatická. Ak sa s týmto nebude dlhodobo niečo robiť, môže sa stať, pedagógovia starnú, prakticky mladí nemajú o toto záujem, nakoľko viem povedať situáciu z vysokej školy, začínajúci asistent, odborný asistent, ale aj mladý docent je na tom podľa tabuliek úplne minimálne, je na tom podobne ako stredoškola. Hlavne o čo nám ide? Nejde nám len o platy, ide nám o kvalitu, ide nám o budúcnosť našich detí, aby sa školstvo riešilo, ide nám o zlepšenie vzdelávania našich detí a mládeže. Aby malo nejaký zmysel to, čo sme požadovali, aby sme to dokončili, aby sme to do zdarného konca doviedli, čo sa týka aj platov, ale aj podmienok v školstve. No lebo študujeme učiteľstvo, tak sme prišli podporiť kolegov budúcich. A máme prax teraz na školách, tak vidíme, ako to funguje, tak to naozaj treba zlepšiť. Tak asi preto. Chcem podporiť učiteľov, aby sa mali lepšie, aby už konečne mohli žiť na úrovni tak, ako sa patrí, ako im to patrí.